Vítajte v BetClick TV. Po týždennej odmlke sme tu pre vás opäť s našimi tipmi. Tentokrát sme sa zamerali na zápasy onedlho štartujúcich európskych pohárov. Za tutovku týždňa sme nemohli zvoliť nič iné ako zápas nášho jediného zástupcu v Európskej lige. Slovan privíta na domácej pôde Bilbao. A ak sa mu podarí zopakovať zodpovedný výkon zo zápasu proti Rímu, veríme, že v zápase určite neprehrá. Na BetClicku vám ponúkame na výhru a remízu lákavý kurz 1,6. Tip týždňa sme zvolili zo zápasu Porta proti Šachtoru Donetsk. Obe mužstvá by v zápase radi bodovali a myslíme si, že nás čaká veľmi opatrná prvá 45 minútovka a odporúčame si preto sadiť na remízu v polčase s kurzom 2,15. Pre prekvapenie týždňa sme opäť zamierili do Ligy majstrov. Dynamo Záhreb privíta v prvom kole skupinovej fázy na domácej pôde Real Madrid a veríme, že domáci Chorváti hnaní dopredu takmer 40 000 publikom môžu ukradnúť slávnemu Realu minimálne bod. Kurz je veľmi lákavý, na BetClicku sme nám vypísali kurz 5,25, takže vám odporúčame staviť si na remízu. To je na tento týždeň všetko. V prípade nejakých pripomienok, prípadne vašich tipov, nezabudnite nechať komentár pod videom a ja sa s vami lúčim tradičným arménskym pozdravom. Sia.